ich poslania. Teraz sa naživo pozrieme do prezidentského paláca, kde prezidentka Zuzana Čaputová odovzdá na slávnostnom podujatí pri príležitosti 20. výročia vstupu Slovenska do Európskej únie a NATO ďakovné medaily 28 osobnostiam, ktoré sa v období pred rokom 2004 priamo podieľali na prístupovom procese alebo iným spôsobom podporovali integračné úsilie Slovenska.
Vážená pani prezidentka, vážený pán prezident Šuster, vážený pán podpredseda vlády a minister obrany, vážený pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, vážený pán podpredseda Európskeho parlamentu, excelencie, vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal v prezidentskom paláci na slávnostnom podujatí pri príležitosti osláv 20. výročia vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie, ktoré si pripomenieme zajtra, 1. mája, a takisto 20. výročia vstupu Slovenska do Severoatlantickej aliancie, ktoré sme si pripomenuli nedávno 29. marca tohto roka. Vážená pani prezidentka, dovoľte mi požiadať vás o váš úvodný príhovor. Vážený pán prezident Šuster, vážený pán podpredseda vlády a minister obrany Slovenskej republiky, vážený pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, vážený pán podpredseda Európskeho parlamentu, vážené excelencie, dámy a páni, ctení hostia. Pred 20 rokmi sa naša krajina stala členom dvoch najprosperujúcejších a najbezpečnejších klubov na svete. Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Bez preháňania možno povedať, že rozhodnutie vstúpiť do nich bolo jedným z najlepších a najdôležitejších v modernej histórii Slovenska. Tento úspech bol a ostáva úspechom celej našej krajiny a všetkých jej občanov. Ale konkrétnu zásluhu na ňom majú jednotlivci, aj mnohí z vás tu v miestnosti. Bolo to úsilie väčšiny politického spektra, odborníkov a odborníčok, diplomatov, diplomatiek, časti médií, ale aj širšej odbornej a občianskej spoločnosti, ktorých snahy sa spojili v mene dosiahnutia spoločného cieľa. Všetci títo ľudia nielen rozumeli významu a potrebe nášho členstva v Európskej únii a Severoatlantickej aliancii, ale ho aj verejne vysvetľovali a každodenne presadzovali. Či už za rokovacím stolom v Bruseli a iných hlavných mestách na oboch stranách Atlantického oceánu. V pracovných skupinách na rôznych rezortoch tu na Slovensku alebo v priestoroch mimovládnych organizácií a médií. Nedá sa oceniť všetkých, ktorí na našom vstupe do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie pracovali. Poďakovať však chcem a už teraz môžem všetkým, ktorí sa pričinili o lepšiu a bezpečnejšiu budúcnosť Slovenska. Toto je skutočné vlastenectvo, toto je skutočná oddanosť našej krajine. Ďakujem vám za to. Výročie nášho členstva však nestačí len osláviť. Treba ho aj zhodnotiť. Uplynulé 2 dekády nám jasne ukazujú, kedy sa nám najviac darilo presadzovať slovenské záujmy a formovať to, ako naša únia a naša aliancia majú vyzerať. Je zrejmé, že najúspešnejší sme boli, keď sme boli pre partnerov čitateľní a konzistentní v našich vyjadreniach a krokoch. Práve tento prístup priniesol mnohé konkrétne výhody a príležitosti, z ktorých Slovensko naši občania čerpajú dodnes. V podobe významného rozvoja infraštruktúry, vzdelávacích a pracovných príležitostí, posilnenia ochrany práv, ale aj bezpečnosti nás všetkých. Za uplynulých 20 rokov sa Európska únia a NATO zmenili. Nielen počtom členov, ale aj prehlbením spolupráce či posilnením kolektívnej obrany. Prekonali sme mnohé krízy a verím, že úspešne prekonáme aj tie, ktorým ako Európska únia a NATO čelíme dnes. Moja dôvera pramení z toho, že sme ako komunita hodnôt a zdieľaných záujmov už mnohokrát ukázali, že sme schopní adaptácie a ak treba, aj odvážnych krokov vpred. Napriek mnohým zmenám však v oboch zoskupeniach stále platia pravidlá, ktoré platili aj pri našom vstupe. Vrátane toho, že každá krajina, ktorá sa stáva ich členom, musí byť a ostať fungujúcou demokraciou. Nie je to nič iné ako rešpekt k trojdeleniu moci, nezávislosti súdnictva, slobode slova a médií alebo ochrane práv menšín. Milan Rastislav Štefánik o demokracii povedal, že je to organizovaná myšlienka, idea proti chaosu. Podľa neho demokracia znamená myslieť skôr, než jednáš,
či tým nepoškodzuješ blížneho, rodinu, národ, spoločnosť. Koniec citátu. Demokracia a jej kľúčové hodnoty musia ostať zachované v každej jednej členskej krajine euroatlantického priestoru. Sami vieme, že ohrozenie týchto hodnôt nás v 90. rokoch takmer pripravilo o možnosť vstúpiť do Európskej únie a NATO. Mnohí aj tu v miestnosti viete, aké náročné vtedy bolo tento integračný vlak znovu dobehnúť. Podarilo sa to nielen vďaka tomu, že sme prijali mnohé smernice, štandardy či reformovali rôzne sektory, ale najmä vďaka tomu, že sme rozptýlili pochybnosti o kvalite našej demokracie a schopnosti a ochote plniť naše záväzky. Keď Slovensko v roku 2004 vstupovalo do NATO, vtedajší americký prezident George Bush mladší povedal: krajiny, ktoré dnes privítame, boli priateľmi predtým, než sa stali spojencami. A v tom, čo konali, boli spojencami už predtým, ako sa stali spojencami aj podľa zmluvy. Toto je odkaz, ktorý chcem vyzdvihnúť. Pretože platí tak pri Severoatlantickej aliancii, ako aj pri Európskej únii, že je dôležité, aby Slovensko, tak ako doposiaľ, bolo partnerom v EÚ a spojencom v NATO nielen na papieri, ale aj skutočným, konštruktívnym partnerom a priateľom. Aby sme sa aj naďalej správali v duchu hodnôt, ochrana ktorých nám vstup do týchto zoskupení umožnila. Rešpekt k týmto hodnotám je totiž tým najsilnejším spojením medzi nami a ostatnými členmi, ale predovšetkým tým najvýznamnejším benefitom pre našich občanov. Toto je naša spoločná povinnosť a bude to aj náš spoločný úspech. Zvládneme to. Ďakujem pani prezidentke. Dámy a páni, prezidentka Zuzana Čaputová sa pri tejto príležitosti rozhodla odovzdať ďakovné medaily 28 osobnostiam, ktoré sa svojim konaním, predovšetkým v období pred rokom 2004, významným spôsobom pričinili a zaslúžili o vstup Slovenska do oboch zoskupení, o ktorých dnes hovoríme. Buď sa priamo podielali na prístupovom procese, alebo iným spôsobom podporovali integračné úsilie Slovenskej republiky. Ďakovná medaila udeľovaná prezidentkou Slovenskej republiky je okrem iného ocenením prínosu a zásluh o Slovenskú republiku a jej rozvoj, o reprezentáciu Slovenskej republiky a o šírenie jej dobrého mena v zahraničí, o šírenie európskych a mierových hodnôt, o dodržiavanie a ochranu základných práv a slobôd, o rozvoj demokracie, o šírenie a ochranu myšlienok humanizmu a pluralizmu. Prezidentka Slovenskej republiky udeľuje ďakovnú medailu pánovi Rudolfovi Schusterovi za spôsob výkonu funkcie prezidenta Slovenskej republiky v období rokov 1999 až 2004, ktorým významne napomohol Slovensku začleniť sa do medzinárodných štruktúr. Počas jeho mandátu sa podarilo obnoviť prístupové rokovania Slovenska do Európskej únie a NATO, kam na konci jeho funkčného obdobia Slovensko aj vstúpilo. Miroslav Adamiš za významný prínos k vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie vo funkcii riaditeľa sekcie Európskej integrácie Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. V rokoch 2003 až 2004 bol stálym predstaviteľom Slovenskej republiky pri Európskej únii, neskôr šéfom kabinetu prvého slovenského eurokomisára Jana Figeľa. V roku 2010 sa stal najvyššie postaveným Slovákom. Bude prezidentka odovzdávať ďakovné medaile. My sa budeme o vstupe Slovenska do Európskej únie rozprávať s Jozefom Lenčom, politológom z Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Vítajte. Dobrý deň. Poďme najprv k tomu príhovoru pani prezidentky. Ona hneď v úvode povedala, že keď sme sa stali súčasťou Európskej únie, tak sme sa zároveň stali svetovým klubom najprospešnejších a najbezpečnejších krajín sveta. Je to tak aj dnes?
Myslím si, že áno. Čo sa týka NATO ako organizácie, ktorá zabezpečuje spoluprácu štátov a vytvára priestor na mierové alebo bezpečné súžitie, tak sa to dá povedať. Samozrejme, mohli by sa nájsť kritické výhrady napríklad k tomu, akým spôsobom je zabezpečovaná bezpečnosť globálne, alebo že aj v štátoch, ktoré sú súčasťou NATO, dochádza k rôznym útokom a je znižovaná miera bezpečnosti v kontexte svetovej politiky. Ale čo sa týka stability a bezpečnosti toho priestoru, tak historicky a z dlhodobého hľadiska je to najbezpečnejší priestor, pretože v rámci neho žiadna vojna v ostatných 70 rokoch nebola. Čo sa týka Európskej únie a jej miesta ako najlepšie ekonomického prostredia, ktoré je, z tohto hľadiska si myslím, že tiež je to v podstate pravda. Navzdory tomu, že počas nášho 20-ročného členstva v Európskej únii si Európska únia prešla mnohými krízami ekonomickými, či už tou v roku 2008 alebo v roku 2008 až 2010, ktorá bola spojená s globálnou ekonomickou krízou, alebo s tým, ktorá postihla postcovidová inflačná kríza Európsku úniu. To boli krízy, ktoré sa týkali celého sveta, takže pochopiteľné Európskej únie. Navzdory tomu stále platí, že ekonomický priestor Európskej únie je z hľadiska prosperity tým najlepším alebo jedným z najlepších prostredí a je dôležité aj z hľadiska globálnej ekonomickej bezpečnosti alebo prosperity. Takže z tohto hľadiska si myslím, že obe tie prídomky, ktoré dala týmto organizáciám, ktorých sme členmi už 20 ročia, sú správne a vystihujú realitu. Prezidentka odovzdáva medailu 28 osobnostiam. Práve teraz si ju preberá vtedajší premiér Mikuláš Dzurinda, ktorý nás vlastne doviedol do Európskej únie. Ale videli sme, že medailu dostal napríklad prezident Rudolf Schuster, bývalý politik Béla Bugár, Bútora Martin, ale sú tam napríklad aj Ďarfášová Olga, Radovan Geist, Hrušovský Pavol, spomeniem napríklad Eduarda Kukana, Ivana Korčoka, Maroša Šefčoviča alebo Petra Vajsa, ale napríklad aj Magdalena Vášáriová. Čo tieto osobnosti naprieč celým spektrom vlastne urobili pre ten vstup do únie? Prečo bolo dôležité, že do toho vstupu sa nezapájali len politici? Pretože ten proces bol dôležitý z hľadiska rozmanitých aspektov fungovania spoločnosti. Tú viditeľnú, alebo tú najdôležitejšiu z pohľadu viditeľnosti a politických rozhodnutí mali na svojich pleciach politici. A to sú tí, ktorých aj občania si spájajú najčastejšie so vstupom. Ale domnievam sa, že rovnako dôležitý, možno v niektorých prípadoch aj o mnoho dôležitejší, boli tí, ktorí na prístupových rokovaniach pracovali z hľadiska ich pozícií v rôznych úradníckych výkonov, úradníckych pozícií na ministerstvách, predovšetkým ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Mnohí diplomati, ktorí v tom čase reprezentovali Slovenskú republiku, prípadne akademici, ktorí v kontexte práce s verejnou mienkou, informácií o tom, aké prínosy bude mať pre Slovenskú republiku a jej občanov vstup do Európskej únie a NATO, zohrávali v kontexte vytvárania tej pozitívnej nálady, ktorá bola dôležitá v konečnom dôsledku najmä v onom dnes iba jedinom úspešnom referende. Čiže chýba vám medzi tými osobnostiami niekto? Myslím si, že áno, ako určite sa na tom podielali aj tí, ktorí by mohli byť na prvý moment kontroverzní, ktorých by možno pani prezidentka ani nechcela oceniť a mnohí by s tým ocenením mali problém, tak ako budú mať dnes po dnešnom ceremoniáli mnohý problém s tým, kto ocenený bol. Ale v konečnom dôsledku, navzdory tej minulosti, ktorá ich predchádzala, alebo možno súčasnosti, ktorá sa s nimi spája, v danom roku, alebo v danom tom období, v tých kľúčových rozhodnutiach, napríklad pri referende o vstupe do Európskej únie, zohrali nezmáhateľnú úlohu, pretože s veľkou pravdepodobnosťou, ale to teraz špekulujeme, by bez nich to referendum nebolo úspešné. Ak by ste sa určite pýtali na mená, koho tým myslím, tak to bol Vladimír Mečiar a Robert Fico, ktorí v tom čase boli reprezentantmi dôležitých významných politických strán, bez ktorých by napríklad to referendum o vstupe
úplne nebolo úspešné. A k tým rozhovorom medzi Dzurindom a Vladimírom Mečiarom sa o chvíľku dostaneme, ale spojme sa na malú chvíľu aj s odborníkom na medzinárodné vzťahy Jaroslavom Ušiakom z Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň prajem. Poďme ešte trocha do minulosti. V roku 1997 ku koncu Mečiarovej vlády nás Únia označila za najmenej pripravenú krajinu, ktorá sa uchádza o členstvo. Čo Únii najviac prekážalo? Kľúčové obavy Európskej únie spočívali predovšetkým vo vnímanej nedostatočnosti úrovni demokracie a právneho štátu počas vlády Vladimíra Mečiara. Medzi ne patrili samozrejme politická nestabilita, autoritárske tendencie vládnucej strany, obmedzovanie slobody slova a tlače, absencia transparentnosti v riadení štátu, mohli by sme pokračovať, ako bola tiež korupcia, nedostatočné reformy vo verejnej správe, tiež v súdnictve, slabá ochrana ľudských práv, čo v podstate predstavovalo zásadné prekážky vo vyhodnocovaní schopnosti Slovenska integrovať sa do európskych štruktúr. A Európska únia zdôrazňovala, že Slovensko musí uskutočniť podstatné reformy, aby sa vyrovnalo ostatným kandidátskym krajinám. V roku 1998 prevzal moc Mikuláš Dzurinda a v 99. už mohol začať boj o členstvo v Únii. Ako sme na tom boli rok po Dzurindovej vláde? Ako sa mu za ten čas podarilo presvedčiť Úniu? Toto bolo zaujímavé, pretože Dzurindová vláda iniciovala rozsiahle reformy, či už hospodárstva, legislatívy, ale aj boja proti korupcii s cieľom napraviť taký ten negatívny imidž krajiny. Bola výrazne odlišná od tej predchádzajúcej a zaviazala vlastne k demokratickým reformám, ktoré mali obnoviť dôveru medzinárodných inštitúcií Slovenskú republiku. No a je práve zaujímavé, že už za ten rok sa podarilo Slovensku robiť významné kroky v oblasti, ktoré boli predtým kritizované. Reforma súdneho systému, verejnej správy, boja proti korupcii. A to tým, že zaznamenala vlastne vtedy vláda zlepšenie vzťahov aj s menšinami, posilnenie ochrany ľudských práv, sa snažila vlastne vyhovieť tým kodanským kritériám. A zlepšenie tohto politického prostredia, ale aj ekonomických ukazovateľov vlastne otvorilo tú cestu už potom k tým konkrétnejším rokovaniam o možnom pristúpení k Európskej únii. V 2004 sa nám teda spolu s ďalšími 9 štátmi vrátane krajín V4 podarilo stať sa členom Únie. Bolo to doteraz najväčšie rozširovanie európskej rodiny. Prečo práve vtedy a prečo sa doteraz nepodarilo Úniu takto rozšíriť? V prvom rade musíme si uvedomiť, že tá prvá vlna rozšírenia prišla v čase, keď bola Európska únia v relatívne stabilnom ekonomickom období. Bola pripravená prijať nové členské štáty postsovietského alebo toho postsovietského režimu, ktoré usilovne pracovali na svojich reformách. No a samozrejme, tak ako už bolo v podstate kolegom Lenčom spomenuté, Európska únia mala viacero kríz, ktoré prišli ekonomicky. Čiže ďalšie takéto veľké rozšírenie samozrejme zaznamená určitý proces aj v tom, akým spôsobom dochádza k rozhodovaniu v rámci Európskej únie a tak ďalej. Bolo tam ešte Bulharsko, Rumunsko, Chorvátsko, ktoré potom vlastne neskôr vstúpili, ale z tých najväčších možno dôvodov, prečo nedošlo k tomu masívnemu rozšíreniu, bola vlastne aj zmena vnímania rozširovania v rámci samotnej únie. Nie len už tie spomenuté krízy, ktoré tu boli finančne, tá finančná záťaž, ale aj administratívne, rozhodovanie. Európska únia začala klásť oveľa väčší dôraz na tie hĺbkové reformy v tých kandidátskych krajinách. Okrem toho, aby aj dosiahla zhodu medzi už súčasnými, podstatne väčším počtom členských krajín Európskej únie, tak, aby sme v podstate naplnili tie podmienky a spĺňali tie politické, ekonomické aj právne štandardy EÚ. Čiže toto a tie dnešné, alebo ten dnešný kontext a výzvy, ktoré v podstate vidíme, že Európska únia zvolila oveľa opatrnejší prístup k akémukoľvek budúcemu rozširovaniu. Napriek tomu rozširovanie únie je témou aj dnes. Ako hodnotíte možno doterajšie rokovania s Balkánom? A ak sa pozeráme v podstate na jednotlivé rokovania, rozšírenie, povedzme o ten Balkán, či už zoberieme Srbsko, Čierna Hora, Severné Macedónsko, Albánsko, vidíme v prvom rade, že sa nachádzajú v rôznych štádiách prístupového procesu.
Pričom každá z tých krajín čelí aj svojim špecifickým výzvam, ktoré vyžadujú častokrát individuálne riešenia. Napríklad korupcia a organizovaný zločin zostávajú významnými prekážkami, častokrát aj slabý právny štát, potreba reforiem verejnej správy. Musíme to ale brať ešte aj v kontexte hlavne toho západného Balkánu s historickými, kultúrnymi faktormi, čo vyžaduje citlivý prístup zo strany Európskej únie. A tu by som rád zdôraznil, že to rozširovanie, povedzme, aj o tieto krajiny je aj o stabilite a bezpečnosti v regióne západného Balkánu. Tie majú priamy dopad na celú Európsku úniu. Keď tu budú pokračovať tie reformy, tak integrácia týchto krajín by priniesla nielen ekonomické výhody, ale aj geopolitické zisky pre Európsku úniu v podobe zvýšenej kontroly a stability na tých juhovýchodných hraniciach Európskej únie. No ale vidíme, že je tu aj ten vplyv Ruska a Číny v tomto regióne a je to veľká výzva aj pre Európsku úniu, aby udržiavala tieto vzťahy a možno, si dovolím povedať, aj zintenzívnila svoj záväzok voči týmto štátom, aby podporila ich európske ašpirácie. A tým zaistila aj svoje vlastné strategické záujmy, samozrejme. A čo Ukrajina, stane sa členom Európskej únie a ako by sme sa mali začať pripravovať na vstup Ukrajiny do únie? Samozrejme, otázka, či Ukrajina bude členom Európskej únie, je áno, aktuálna, ale aj komplexná. Vidíme, najmä od začiatku ruskej invázie v 22. Na Ukrajinu, vidíme, že Ukrajina urobila relatívne značný posun vo svojich ambíciách. Pričom aj jej pridelenie štatútu kandidátskej krajiny sa stalo silným politickým a morálnym signálom. No, vzhľadom na bezpečnostnú situáciu, rozsiahlu rekonštrukciu krajiny, ktorá bude potrebná po vojne, vidíme, že pred Ukrajinou sú ťažké úlohy a aj ťažké roky. Cesta Ukrajiny k členstvu do Európskej únie bude pravdepodobne dlhá, keďže sa bude musieť vyrovnať s mnohými výzvami, zásadnými politickými, ekonomickými reformami. Čiže samozrejme, na druhú stranu, ak sa na to pozeráme, členstvo Ukrajiny Európskej únii by poskytlo nielen geopolitickú stabilitu pre región, ale posilnilo by aj celkovú obranu a bezpečnostné stratégie Európskej únie. Musíme to ale vnímať v tom geopolitickom kontexte a bude potrebné veľmi citlivo rokovať nielen s Ukrajinou, ale prípadne aj so susedmi, aby v podstate bola završená tá cesta úspešne. Pán Ušiak, ďakujeme za váš komentár a prajeme ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Dovidenia. A pokračujeme v rozhovore s Jozefom Lenčom. Ja sa teda vrátim k tomu, kde ste vy skončili. A to, že aj Vladimír Mečiar či Robert Fico sa vlastne pripísali k tomu, že sme sa stali členom Európskej únie. Vieme, že Mikuláš Dzurinda viedol dlhé rozhovory s Vladimírom Mečiarom, aby teda nakoniec vstup podporil. Čím ho podľa vás presvedčil? No to je vlastne najlepšia otázka pre Mikuláša Dzurindu. A keď ho budete mať v štúdiu, tak by bolo najlepšie sa spýtať jeho, pretože to, čo poviem ja, budú len špekulácie. Takže z tohto hľadiska si myslím, že do veľkej miery to boli vyjadrenia, ktoré mali blízko k pragmatickému uvažovaniu o politike. A keďže vieme, že na Slovensku je politika veľmi úzko prepojená aj s biznisovým prostredím, tak je možné, že možno tie rokovania neboli také dôležité v kontexte toho, či dokázal Mikuláš Dzurinda presvedčiť Vladimíra Mečiara, ale či Vladimír Mečiar, prípadne jeho politické alebo ekonomické pozadie, si uvedomovali, že pre nich, či už politickú stranu ako takú, pre voličov politickej strany, a to mohli byť tie rokovania medzi Vladimírom Mečiarom a Mikulášom Dzurindom, ale aj pre ekonomický sektor, hospodárstvo Slovenskej republiky, ktoré reprezentujú lídri slovenskej ekonomiky, že bude pre všetkých veľmi výhodné, ak sa Slovenská republika stane členským štátom Európskej únie, pretože dnes môžeme vidieť práve, a spomínal to aj profesor Ušiak vo svojom vyjadrení, istým spôsobom ten zmeškaný vlak, ktorý
trápi tie štáty, ktoré v tom roku 2004 nestihli tú prvú vlnu. Vy ste sa pýtali na tú otázku, že prečo bola jedna veľká vlna a potom už ďalšie nie sú. Pretože nielen to, čo spomínal on vo vyjadrení, ale dôležitým faktom je to, že všetky tie štáty, o ktorých sa dnes hovorí, či sa stanú členskými štátmi Európskej únie, či spĺňajú kritéria, či vôbec niekedy sa dokážu splniť tieto kritéria, to všetko je spojené práve s tým zmeškaným vlakom toho rozširovania v roku 2004, pretože medzi rokmi 2004 až 2020 prebehli oné krízy, ktoré postihli Európsku úniu, ale ona sa vďaka tej svojej veľkosti, stabilite a tej imunite, ktorú ma dokázala s týmito nástrahami vysporiadať, čo sa ale nepodarilo mnohokrát so štátmi, ktoré boli mimo priestoru Európskej únie, či už sú to štáty západného Balkánu alebo niektoré z postsovietských republik, ktoré sú v tej európskej, a boli v tej európskej časti bývalého Sovietskeho zväzu ako Ukrajina a Moldavsko, nestihli sa natoľko zreformovať alebo nemali ten priestor sa zreformovať na to, aby sa mohli stať členmi únie a využívať benefity z členstva. Samozrejme tú otázku, aké boli tie rozhovory s Vladimírom Mečiarom, sa budeme Mikuláša Dzurindu pýtať zajtra v komentároch dňa. Ale poďme teda ešte k tomu rozširovaniu Európskej únie, keď ste to teda načrtli. Počuli sme názor pána Ušiaka. Ako vy vidíte súčasť Balkánu v Európskej únii? Kedy by sa to mohlo podariť a čo všetko vlastne ešte pred krajinami Balkánu stojí? Veľmi dlhá cesta, či už týkajúca sa toho, do akej miery tie štáty budú schopné reagovať na tie požiadavky, ktoré smerom k ním sú. Tie požiadavky nie sú len ekonomického charakteru, ale pre mnohé z tých štátov, či už hovoríme o Srbsku, Bosne alebo Macedónsku, nehovoriac o Kosove, prípadne Albánsku, sú to problémy, ktoré sú späté aj s kvalitou demokracie, s kvalitou právneho štátu, ktorý sa dá o mnoho rýchlejšie zreformovať ako ekonomika, čo sme mohli vidieť aj na príklade Slovenskej republiky potom, keď sa k moci dostala vláda Mikuláša Dzurindu. Ale k tomu, aby sa na tú cestu dalo ísť, musí byť vôľa. A častokrát v rámci týchto štátov nie je vôľa, či už preto, aká je dominantná politická reprezentácia, napríklad v Srbsku, alebo aká je problematická vnútroštátna situácia, ako je to v prípade Bosny a Hercegoviny. Takže tá cesta je dlhá na ich strane, ale rovnako komplikovaná, a to tiež odznelo od pána profesora Ušiaka, je aj v rámci Európskej únie, pretože Európska únia sa tiež nejakým spôsobom vyvíja, menia sa tam nálady smerom k rozširovaniu, smerom k vnútornému fungovaniu a mnohé o tom, ako a či vôbec sa bude Európska únia ešte niekedy rozširovať a či naopak nebude sa skôr znižovať ten počet členov, napovedia aj blížiace sa voľby do Európskeho parlamentu. Čiže reforma Európskej únie je jednoducho na stole. Otázne v akej podobe. Veľa sa hovorí o práve veta, že by sa teda mohlo zrušiť. Aký je váš názor na to? Neoslabí to teda Slovenskú republiku, ako istá časť politického spektra hovorí? Záleží to to oslabenie je skôr o pocite, ako to vnímate, že oslabila sa naša pozícia, pretože sme prišli o to, že môžeme zablokovať čokoľvek, kedykoľvek sa nám zachce, alebo sa posilnila naša pozícia, pretože aj keď niektorí by mali problém s tým, čo my chceme presadiť, čo je v našom záujme, tak to dokážeme presadiť, keď presvedčíme väčšinu. To znamená, že dôležité v tom, ako vnímame samých seba. Či seba vnímame ako štát, ktorý je síce súčasťou spoločenstva, ale stále sa jeho reprezentácia alebo občania považujú za niekoho, koho vlastne ako keby v úvodzovkách ten Brusel kolonizoval, že máme akýsi postkoloniálny syndrom, vnímajúc tú Európsku úniu ako ten Brusel a nie ako tú Bratislavu. A teda sa snažíme brániť voči všetkému a pristupujeme k celému našemu členstvu príliš ustráchania a vnímame ho ako niečo, čo ohrozuje nás. Alebo berieme členstvo v Európskej únii ako našu výzvu, ako iní malí, ktorí sú a ktorí výrazne prosperujú na členstve, či už o mnoho menšie Luxembursko, alebo porovnateľne veľké Belgicko, Holandsko alebo Fínsko. A to členstvo Európskej únie využívajú preto, aby sa povýšil význam týchto štátov nielen v európskom, ale aj v globálnom kontexte. A v týchto prípadoch, ak by sme k tej Európskej únii pristupovali o mnoho
odvážnejšie, sebavedomejšie, tak by sme nemali mať strach z toho, že sa zruší právo veta, pretože ak si veríme, že dokážeme o našich prioritách, o našej vízii Európskej únie presvedčiť aj iných, tak by sme toto mohli využiť. Problémom ale pri Slovenskej republike je to, že našou jedinou víziou ohľadom členstva v Európskej únii bolo dostať sa do Európskej únie a nie ako byť v Európskej únii. Prečo podľa vás za tých 20 rokov nikto neprišiel možno s nejakým návrhom alebo možno s takou naozaj politikou, že tá Európska únia je pre nás veľmi prospešná? Prečo sme nedokázali drvivú väčšinu spoločnosti presvedčiť o tom, že byť v únii je pre nás prospešné? Pretože je fakt, že tie euroskeptické hlasy dnes sa zvyšujú. Tie hlasy sa zvyšujú. Domnievam sa, že z tých prieskumov je stále zrejmé, že väčšina si myslí, že je prospešná pre nás Európska únia. Ale nie je drvivá väčšina. Ale to, že si to väčšina myslí, neznamená, že tú víziu máme. Problémom je to, že možno o mnoho výraznejšie viac by sme si ctili naše členstvo alebo sa snažili bojovať o ten význam toho členstva, keby sme ako Slovenská republika mali víziu. Tu by som skôr videl možno schodnejšiu odpoveď na vašu otázku, prečo tú víziu nemáme. Prečo jednoducho slovenská politická reprezentácia nevstupuje či už v rámci našich účastí na samitoch, nastoľovania politík, ale aj pred voľbami do Európskeho parlamentu sebavedome, ale skôr ustráchane k týmto procesom. To znamená, hovoríme o tom, čo ideme brániť, čo tu nechceme a tak ďalej. A to z toho dôvodu, že tí, ktorí nás do Európskej únie priviedli, tak to považovali za vrchol svojej politickej kariéry. Že dosiahli sme, čo sme chceli a teraz už si to len udržme. A tí druhí, ktorí v tom čase možno ešte ani politicky neexistovali a potrebovali sa nejakým spôsobom zviditeľniť a presadiť v slovenskej politike, tak chceli oslovať tých ustráchaných a začali svoju politickú kariéru a svoju politiku staviať v kontexte toho, že sa vymedzovali voči Európskej únie. Využívajú v podstate podobný slovník, ako bol za čas Československa, že to tá Praha o nás rozhoduje, alebo ako bolo ešte za Rakúsko-Uhorska, že to tá Budapešť za nás rozhoduje. A tým pádom si nevytvorili vlastne víziu Slovenskej Európskej únie, pretože ich víziou bolo šíriť strach ohľadom Bruselu. Ale premiér Robert Fico by vám oponoval, že on robí slovenskú suverénnu zahraničnú politiku aj v Európskej únii, takže to tak nie je podľa vás? Sme ustráchaným členom? Keď hovoríme v prvom rade o suverénnej slovenskej, to znamená, že našou prioritou je Slovensko, ochrániť Slovensko pred niečím. Ale ak by sme hovorili o našej suverénnej európskej politike, to znamená, že Slovenská republika chce byť štátom, ktorý ako súčasť Európskej únie chce formovať Európsku úniu, nielen chrániť Slovenskú republiku pred nejakou Európskou úniou v úvodzovkách, tak to by sa dalo vnímať ako sebavedomá politika, ktorá vníma úniu ako našu súčasť. Inak povedané, ako keby ste mali politika, povedzme príkladom Stopolčian a povie, že v politike budem chcieť hájiť záujmy Topolčian a nie hájiť záujmy Slovenskej republiky, ktorej súčasťou sú aj Topolčian. Ďalším faktom je, že Slovensko stále z Európskej únie príjma viac financií, ako by do nej dávalo. Do akej miery má teda únia právo nám hovoriť do zákonov, ktoré sa tu na Slovensku príjmajú a kde je možno tá hranica? Do akej miery my sme boli ochotní vstúpiť do toho klubu, vedomí si toho, že ten klub má nejaké pravidlá. To znamená, ak vstúpite do nejakého golfového klubu a majú tam nejaké pravidlá odievania sa alebo správania sa, a vy sa rozhodnete, že miesto toho, čo sa tam bežne nosí, budete chodiť na green v Kanadách a miesto golfovej palice budete používať krompáč, tak majú právo vám povedať, že to nepoužívajú, pretože tu sú nejaké pravidlá. To, že s tými pravidlami súvisia financie, je samozrejme charakter tej organizácie, alebo charakter tých pravidiel. Takže do akej miery my sme pri vstupe do Európskej únie akceptovali to, že tá Európska únia má nejaké pravidlá, a že v rámci tých politík, ktoré sa samozrejme postupne vyvíjali, pretože tá Európska únia so svojimi pravidlami vnútorného fungovania v roku 2004 bola nie diametrálne, ale čiastočne odlišná od tých pravidel, ktoré boli nastavené Lisabonskou zmluvou, sa zmenili, ale so všetkým tým, čo sa menilo, sme museli súhlasiť, pretože bolo právo veta vtedy ešte platné. To znamená, ak sa niekto dnes z politických elít
najmä tých elít, ktoré už mali moc v rukách v tom roku 2007, vyhraňuje voči tomu, čo Európska únia robí, tak v podstate sa vyhraňuje voči tomu, s čím sám súhlasí. V súčasnosti je situácia taká, že nám hrozí pozastavenie eurofondov. Už bola napríklad pozastavené hodnotenie ďalšej platby z plánu obnovy. Ako podľa vás celý tento konflikt, nazvime to konflikt medzi Slovenskom a Európskou úniou dopadne a ako ho možno ovplyvnia nasledujúce eurovoľby? Myslím si, že tie eurovoľby na to nebudú mať dominantný vplyv, pretože dominantne, ak je problém v tom, akým spôsobom reprezentácia Slovenskej republiky, politická reprezentácia pristupuje k niektorým politikám, ktoré sú v rozpore s tými pravidlami, o ktorých sme si hovorili, toho klubu tej Európskej únie, tak a to je problém, prečo sú pozastavené niektoré platby alebo mohli byť potenciálne pozastavený prísun eurofondov, tak dominantné rozhodnutie bude na tej politickej reprezentácii domácej, ktorá si plní alebo neplní tie požiadavky, ktorým sa sama zaviazala. Samozrejme, víťazstvo niektorých politických síl v rámci volieb do Európskeho parlamentu, ale v tomto prípade v tom európskom meradle by mohla úplne zmeniť politiky európske alebo priority reprezentácie Európskej únie, či už na úrovni Európskeho parlamentu alebo Európskej komisie a tým pádom by sa mohol zmeniť aj pohľad na Slovenskú republiku, prípadne to, čo sa dnes aj spomína, ale je to veľmi marginálna časť, to, akým spôsobom sa o Slovenskej republike aj politikách referuje napríklad na pôde Európskeho parlamentu. Tak uvidíme, ako to dopadne a budeme radi, keď sa o tom budeme môcť s vami aj na budúce rozprávať, pán Lenč. Ďakujeme, že ste tu dnes boli s nami a prajem ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň. Vstup do Európskej únie si v týchto dňoch pripomína aj Česko, kam po boku 9 krajín vrátane Slovenska vstúpilo 1. mája 2004. Česká republika oslavuje aj dnes. O programe nám viac povedala naša spravodajkyňa v Prahe Katarína Vítková. Na Pražskom rade už od rána sa bude konať veľká konferencia 20 rokov Česka v Európskej únii, vízia pre rozšírenú Európu. Tá má pripravených niekoľko rečníkov. Je to hlavne politická akcia, takže medzi tých hlavných bude patriť český prezident Petr Pavel a práve aj host, ktorý zavítal do Českej republiky už včera, a to nemecký prezident Frank-Walter Steinmeier. Zrejme vyzdvihnú výhody členstva, čo všetko Európska únia Českej republike priniesla. Vystúpiť by tam mal aj český premiér a obaja predsedovia Hornej a Dolnej komory parlamentu. Vieme, že popoludní má predstaviť pražský primátor aj program veľkej výstavy 20 rokov v Európskej únii a rôzne sprievodné akcie, ktoré v rámci oslav výročia vstupu Českej republiky do Európskej únie pod názvom Zažite Európu sa budú konať v Prahe. To už budú hlavne akcie pre ľudí, kde na Streleckom ostrove zajtra na obed začne veľký koncert, budú sa tam natáčať podcasty, budú tam rôzne výstavy, fotografie. Bude to naozaj takéto zažitie Európy na živej koži. Ten kultúrny program bude pre všetkých zdarma a ľudia, ktorí by zavítali zajtra v priebehu voľného dňa do Prahy, môžu využiť aj špeciálnu električkovú zastávku Európa na moste Legy, kde ich to vysadí priamo nad tým kultúrnym programom a Strelecký ostrov sa nachádza priamo pod tým mostom. No a večer je pripravený, myslím v ten dnešný večer, je pripravený aj koncert Českej filharmonie k 20. výročiu vstupu Českej republiky do Európskej únie v Rudolfíne a ten je taktiež otvorený pre širokú verejnosť.